Vlastne na jeho chrbte sa bojuje ten zápas o slovenskú spravodlivosť a demokraciu. Slávneho človeka z neho urobil až Robert Fico. On neskončí, kým si neočistí svoje meno. Proste pravda je vždy jedna a uprostred nikdy není. Kolegovia, dialógy pri Valaške, Hlboká Orba, Peter Laťák a moja hostka je sestra Paľka Ďurku, Janka Ďurková. Jana Ďurková, lekárka, no v očiach verejnosti predovšetkým sestra elitného vyšetrovateľa Pavla Ďurku. Janka sa stala symbolom rodinnej súdržnosti a neúnavného hlasu za verejný záujem, pričom sa nebojí otvorene pomenovávať veci tak, ako sú a otvorene poukazovať na pozadie kauzy Očistec a iných kauz. Ako vníma aktuálny vývoj a akému tlaku musia čeliť rodiny policajných vyšetrovateľov? O tom všetkom sa porozprávame o chvíľu. Tvojho brata Paľka Ďurku pozná celé Slovensko ako elitného vyšetrovateľa NAKY, ale v prvom rade je to človek a je to tvoj brat. Aký bol Paľko, keď bol chlapec v Nitre? Ja si myslím, že úplne normálny, štandardný. Hrával futbal, chodil na stanovačky, čítal knihy. Slávneho človeka z neho urobil až Robert Fico. To on má takú tendenciu, Robert Fico, robiť z obyčajných ľudí milión slávnych ľudí a je im to moc nepohodlné, ale jemu je to vyhovujúce. Dočítal som sa, neviem, či je to pravda, ty mi to potvrď alebo vyvrať, že Paľko, keď vyšetroval napríklad tie kauzy Takáčovcov, boli tam svedkovia, obyčajní ľudia, ktorí sa častokrát báli o svoju bezpečnosť a on im niekedy dával aj svoje súkromné číslo pre prípad núdze, aby im tak vyšiel v ústretí. Čo je naozaj neštandardné a je to prejav naozaj veľkej takej empatie, že má tú tendenciu ochraňovať slabších, pomáhať slabším. Či je to tak? Ja si myslím, že áno, pretože stalo sa v súvislosti s mojou kolegyňou, že potrebovala pomôcť, mala nejaké problémy doma s manželom a tiež bol brat veľmi ochotný, tak ho nejako tak iniciálne ho sprevádzať tým všetkým, že čo by mohla v danej situácii podniknúť. Takisto keď sa stalo u nich na dedine, že vyhorel susedom dom, tiež bol jeden z prvých, ktorý v podstate zorganizoval aj pomocné práce, aj sa snažil nejakú finančnú zbierku, alebo tiež keď zomrel pred rokom 2, to bolo vyšetrovateľ Karaba, ktorý bol vyšetrovateľom na úrade inšpekčnej služby, tak síce to bolo medializované inak, že mali radosť títo elitní policajti z tej jeho smrti, ale ja viem od brata, že ho to veľmi zasiahlo, že si boli blízki, že sa poznali zo štúdií a taktiež uvažoval nad tým, že zostala tam jeho manželka, zostali 3 malé deti a rozmýšľal nad tým, že ako by mu mohol pomôcť. Mnohí hovoria, že je príliš poctivý v úvodzovkách. Zažila si niekedy moment, kedy ste mu povedali, že Paľo, vykašli sa na to už nestojí za tie problémy? Nikdy nezaznelo z úst, alebo aspoň som nebola ja pritom prítomná, z okruhu tej našej najbližšej rodiny, že by mal v tom boji za spravodlivosť a pokus o očistenie svojho mena prestať. Keď sa na obyčajného človeka milión sústredí celá mediálna pozornosť len na týždeň, 2, ako to bolo na mojom prípade. Ako vyzerá bežný deň Pavla Ďurku, vyšetrovateľa, policajta, občana, človeka v týchto rokoch, kedy je vlastne na jeho chrbte sa bojuje ten zápas o slovenskú spravodlivosť a demokraciu? Je to tak, popri tom teda, ako sa postará o deti a o bežný chod domácnosti, čo teda rieši každý z nás, tak je v podstate stále zavalený v nejakých písomnostiach, spisoch, píše odvolania, píše sťažnosti, píše trestné oznámenia. Chodí teraz v súvislosti s kauzou Kajúcnik na výsluchy 2 razy do týždňa, do Bystrice, do Bratislavy. Takže paradox
paradoxne to domáce väzenie je teraz ani nie akože celkom v tom pravom slova zmysle, lebo je skutočne veľmi vyťažený touto agendou, takže vôbec sa ani nemôže dať povedať, že by nejako vypadol z tej svojej práce. Práve naopak si myslím, že si ešte rozširuje obzory a že sa vzdeláva, takže nudiť sa určite nenudí a súčasná vládna moc ho dokáže zamestnať na 110%. Ja si myslím, že oni robia dvojsečnú zbraň, lebo tým pádom brúsia harpúnu do budúcnosti, použijúc výraz jedného známeho človeka. Keď vidíš najmocnejšieho muža Roberta Fica tohto štátu, ako sa snaží verejne zničiť tvojho brata, urobiť z neho proste zločinca, aké ty pocity prežívaš? Roberta Fica mi nie je ľúto. On v podstate to robí podľa mňa zo zúfalstva. Ľúto mi je tejto krajiny, že premiér sa má starať o 5,5 milióna ľudí a on všetku tú svoju pozornosť sústredí adresne na niekoľkých policajtov. Toto sa podľa mňa nestalo v blízkych krajinách európskych. Nerobil to ani Viktor Orbán. Ten neútočil takto adresne na policajtov, ten útočil na Európsku prokuratúru, európske inštitúcie. Andrej Babiš, keď sa riešila kauza Čapího hnízda, tiež útočil na prokuratúru a policajný zbor všeobecne. K tomu, aby niekto takto adresne útočil na policajtov, v podstate obyčajných ľudí, ako je môj brat z dediny pri Nitre, sa neznížil doteraz žiadny politik, iba Robert Fico. Takže z toho si myslím, že môžeme všetci usudzovať, že čo ho k tomu vedie a prečo je nútený to robiť. Ja si myslím, že ten reálny dôvod, motivácia Roberta Fica je jedno krásne slovenské slovo. A je to slovo strach. Strach pred Leopoldovom. Určite je, pretože keby si boli takí istí, že dokážu v tej súdnej sieni sa obhájiť, tak by toto nerobili. Tá miestnosť, kde sa majú oni obhajovať, je súdna sieň a tí ľudia je ten senát, napríklad aj teraz na tom špecializovanom trestnom súde v Banskej Bystrici. Oni nemajú prečo chodiť do tlačovej miestnosti Národnej rady. Presne tak, presne tak. Chalani v skupine Čurilovcov majú stopnuté platy, žijú z minimálnych miest, majú hypotéky, živia deti, rodiny. Je to obrovská neistota. Ja viem sám si to predstaviť. Aké je to budiť sa s vedomím, teda ako ty sprostredkovanie to môžeš možno popísať, že štát vás chce ekonomicky vyhľadovať len preto, že ste si robili svoju robotu? Tak určite sú aj príjemnejšie veci, ktoré by nás mohli ráno napadnúť, ale nedá sa to brať tak, že sme pred nejakým zničením alebo že sme nejaké vyslovene obete, pretože strašne veľa ľudí nás podporuje a myslím si, že tých ľudí je čím ďalej, tým viac. Či už len komentárom, alebo tým, že nás zastavia niekde na verejnosti, alebo aj tým, že poslali peniaze opakovane do tých finančných zbierok, ktoré sa robili na Čiže tí ľudia, tie odkazy, tá podpora, to je ten hnací motor, prečo to musíme robiť ďalej. Áno, pretože tvoj brat a aj jeho kolegovia sa nechcene stali proste, povedal by som, takým štítom, pešiakmi toho boja. Vieš, oni si to nevybrali, tak ani ja som si to napríklad nevybral, hej, kvôli tomu 18-sekundovému videjku, kvôli ktorému ma Fico začal pranierovať. Nikto si to nevybral, ale už keď je ten človek v tej pozícii, teraz hovorím zo svojej skúsenosti, a možno, že je to tak aj u Pálka, že jednoducho človek si musí vybrať, že či sa vzdá a ustúpi do úzadia len preto, aby to slnko na ňo nepražilo, alebo si povie, nevzdám sa. Ja osobne som si povedal, že nevzdám sa a ten motív bol ten, že som si hovoril, no teraz sa na mňa dívajú mnohé oči, tisíce spoluobčanov a keď oni uvidia, že ja ustúpim, tak im to odobrie od tej odvahy. Hej? Čiže nechcene, ale ľudia ako tvoj brat a jeho kolegovia, aj ty teraz, my musíme bojovať práve preto, aby sme dávali nádej tým ostatným, lebo dneska som pozeral nejaký podcast od Českej republiky, kde oni nás používajú ako príklad toho, kam sa Česi nechcú dostať. Že naozaj naša Slovenská republika je príkladom neúspechu, krachu demokracie. Hej? A my tu chceme žiť, chceme tu vychovávať naše deti, chceme tu byť na dôchodku, nechceme utekať do zahraničia a preto to robíme. A ja ďakujem tebe, že to robíš, aj bratovi a jeho kolegom. Ty
Ty si sa stala hovorkyňou svojho brata, za čo ti ja naozaj ďakujem. V podstate ty sa vystavuješ tomu žiareniu Roberta Fica, tomu radioaktívnemu žiareniu Roberta Fica. Povedz mi o tých pohnutkách. Prečo si sa rozhodla takto postupovať a kedy si sa rozhodla takto postupovať? Lebo de facto dávaš v podstate svoju kožu na trh. Ja by som ani nepovedala, že hovorkyňou brata, veď on teraz už vystupuje sám teda v tých mediálnych výstupoch, rozhovoroch, bol na viacerých. V podstate obmedzené to bolo iba v tom čase, keď bol naspäť vrátený na tých pár mesiacov do policajného zboru. Inak tí policajti po verejných akciách chodia a vystupujú. Ja som to tak alebo pochopila, alebo zacítila chuť prehovárať k verejnosti vtedy, v podstate hneď po prvom rozhovore, ktorý som mala možnosť urobiť, a zistila som, že sú ľudia, ktorých zaujíma to, čo ja hovorím, teda aj z tej druhej strany, a ani to nie je, že hovoriť za brata alebo hovoriť za týchto policajtov. Ono nie veľa ľudí si uvedomuje podľa mňa v tejto krajine, že to, ako skončia títo policajti, tzv. Čurilovci, aj keď zďaleka nie sú to iba oni, pretože ten boj alebo tá taká nenávisť a tá šikana je koncentrovaná iba na týchto 6 policajtov, možno na Jána Čurilu, Pavla Ďurku, Michala Šureka úplne najviac, Ondreja Repu, ale to nie je iba týchto pár ľudí. Za bojom o spravodlivosť v rokoch 20 a 23 stálo neporovnateľne veľa policajtov, znaky z celého Slovenska, o ktorých teda verejnosť ani vôbec nevie. A v podstate to, že ako dopadnú tí policajti, teda Čurilovci, môj brat, ostatní, ktorí sú obvinení, od toho závisí podľa mňa osud tejto krajiny. Ak to my v tejto krajine ako občianska spoločnosť svojou pasivitou a tým, že my sa budeme báť, ak my pripustíme to, že nebudeme žiadostiví po tej spravodlivosti, že nebudeme chcieť vedieť, ako to bolo, tak si myslím, že sa môžeme s nejakým demokratickým a právnym štátom na najbližších 10 rokov rozlúčiť, lebo ten Robert Fico nás potom prevalcuje. To všetko, čo sa deje, že teda sú to tak exponované kauzy, tak je to vďaka záujmu verejnosti, a teda myslím si, že potom aj tí sudcovia, aj prokurátori pristupujú k tomu tak opatrnejšie, pretože ľahšie sa rozhoduje o človeku milión, o ktorom nikto nevie, a ťažšie alebo s väčším dôrazom, s väčšou precíznosťou sa rozhoduje o človeku, ktorý je proste v žiari tých reflektorov a na rozhodnutie súdu, ktorého čakajú vonku teda médiá a kopa ľudí. Tak, áno, to je pravda. To som ináč aj ja tak pocítil, lebo častokrát sa ma tak v tých rodinných kruhoch alebo kamarádskych kruhoch ľudia pýtali, hej, keď ma Fico naháňal po Hrave s Valaškou, že na čo to robíš, veď prestaň to robiť, budeš mať pokoj a tak ďalej. Hej? To je to, čo by oni Presne. chceli, aby sme prestali. Oni by chceli, aby sme prestali, aby nás zastrašili, a potom druhá vec, ktorú veľmi chcú, aby ten národ znechutili. Aby proste si tí ľudia povedali, že sa nedá veriť nikomu a ničomu. Veľmi mi vadí tá veta, že pravda je niekde uprostred, že nedá sa veriť ani tomu, ani tomu. Proste pravda je vždy jedna a uprostred nikdy není. Povedal, že on neskončí, kým si neočistí svoje meno. Čo si myslíš, čo pre neho znamená čisté meno v tejto krajine, kde zákony menia na bežiacom páse podľa toho, ako to Tiborovi Kašparovi vyhovuje? Čo to znamená očistiť svoje meno? Čo myslí tvoj brat pod týmto očistím svoje meno? Čo znamená očistiť si meno? S očistením mena to bude náročné, aj keď som presvedčená, že časom teda budú zbavení títo elitní policajti všetkých obvinení, pretože kde nič nie je, ani smrť, ani Robert Fico neberie. A zase, ak by tam niečo bolo, tak by sme to už vedeli. Veď polujú na nich už 6 rokov, z 3 roky je už Robert Fico pri moci, ovláda všetky štátne zložky v krajine, ale proste volá, ako sa nedarí naplniť to, čo slúbil svojim voličom, že budú títo policajti väzobne stíhaní. Keď si to tak zoberieme, Dušana Kováčika vyriešili za 2 roky, lebo proste tie dôkazy boli. Aj keď teraz vyčarovali ten rozsudok Najvyššieho súdu, očistec napriek tej rozsiahlosti, množstvu výsluchov, množstvu svedkov vyšetrili za rok. Bola podaná obžaloba. To, že oni to naťahovali 4,5 roka, kým sa ako vytýčilo prvé pojednávanie, to sú zase tá
kuchárov čina, tie všelijaké procesné pochybenia, ale na týchto policajtov polujú 6 rokov a za 6 rokov oni dokázali iba, dajme tomu môjmu bratovi, vzniesť 7 obvinení, z ktorých 5 je momentálne alebo zrušených prokurátorom, alebo minimálne o nich zapochyboval súd. Toto sa nikdy s obvineniami, ktoré teda vzniesli tí elitní policajti označovaní ako Čurilovci, alebo aj ďalší ich kolegovia, ktorí robili na tých iných kauzách, nikdy sa im to nestalo, že by im prokurátor vrátil to obvinenie, že je nedôvodné alebo že je predčasné. A tomu inšpekčnému tímu Veritas sa to znáša opakovane. Čiže elitní policajti zvaní Čurilovci budú zbavení všetkých obvinení, ale to, do akej miery sa podarí očistiť ich mená a či sa to vôbec podarí, tak voči tomu som skeptická, pretože si myslím, že stále bude v našej krajine panovať, alebo teda existovať určitá skupina ľudí, priaznivcov Roberta Fica, ktorým stačí pitie a žitie, žitie, strava a tí budú stále veriť, že proste aj keď si tí Čurilovci tie svoje mená očistili, obvinenia boli zrušené, tak asi niečo na tom bolo. A keď rozhodli sudcovia, tak to boli tí progresívni sudcovia, niečo sa vybavilo, takže že by to bolo úplne v poriadku u každého Slováka, to určite sa nestane. Treba ich rehabilitovať, to znamená, že potom, aby sa nie len, že mohli vrátiť do práce, ale títo ľudia si zaslúžili to, aby vykonávali naozaj kľúčové rozhodujúce funkcie v orgánoch a inštitúciách spravodlivosti na Slovensku. A toto treba veľmi, veľmi pozorne počúvať jednotlivých politikov z opozície, ako sa vyjadrujú k prípadnému návratu týchto policajtov do policajného zboru, pretože napríklad z KDH od Viliama Karasa zaznievajú také úvahy, že či policajti, ktorí teda majú takúto minulosť za sebou, že či by to bolo vhodné, aby sa vracali naspäť, aby sa prípadne vracali aj do nejakých vedúcich funkcií, tak ja sa pýtam, že koho potom chceme dať do vedúcich funkcií z tých policajtov, keď nám nestačí, že 6 rokov sa snažila vládna moc toho policajta dokázať mu trestnú činnosť. Keď nemali akú, tak si tú trestnú činnosť vymysleli, snažili sa ich teda väzobne stíhať. Tí policajti sú preklepnutí z dola, z hora, správa, zľava. Keď sú teda takto morálne a teda trestnoprávne čistí, tak prečo by títo policajti nemali mať vedúce pozície? Presne, súhlasím s tebou. Takže ešte dopoviem za mňa, nie že je to môj brat, a teda že pár tých policajtov, takzvaných Čurilovcov poznám. Za mňa, ak niekto nechce týchto chalanov, aby sa vrátili nazad do policajného zboru, aby sa vrátili aj teda na vedúce funkcie. Počíta s tým, že prípadne bude v budúcnosti potrebovať, aby sa jeho trestná činnosť nevyšetrovala, pretože títo policajti išli hlava nehlava, bez ohľadu na meno, bez ohľadu na politické tričko. Proste boli dôkazy, zadokumentovali dôkazy a vzniesli obvinenie. Ak by to bolo nejako inak, tak už by sme to vedeli. Presne tak. Zlomyselným kaprom vyhovuje kalná voda. Lebo vie, že v tej kalnej vode bude môcť aj on urobiť nejaké čachre-machre. Ale vie si predstaviť, ako musela byť veľmi tá Ficová banda sklamaná, lebo v ich svete neexistuje, že na človeka nič nenájdeš. Takže oni boli nútení nainštalovať tie odposluchy do tých kancelárií a teraz sú nútení opakovane im brať telefóny a ňúrať sa im a jediný ich prehrešok je proste, že nerozprávajú spisovou ľubozvučnou slovenčinou. Keď Pavol prešiel do Bratislavy, kľúčovou postavou v jeho profesionálnom živote sa stal Ján Čurila. Aký vzťah podľa teba sa medzi Pavlom a Jánom Čurilom za tie roky vyvinul a ako dôležitá bola pre neho táto ľudská a profesionálna opora? Ak vieš o tomto niečo. Jána Čurilu poznám, myslím si, že ten vzťah je kamarátsky. Bol to teda kolega, ktorý bol o niečo starší, ako je môj brat, takže zasvetil ho do toho iného spektra roboty a nálože pracovnej, akú teda mal na okrese v Nitre. A myslím si, že je to pre každého takým šťastím, že keď prídeme na nové pracovisko a stretneme tam človeka, ktorý je aj odborne zdatný a teda ešte aj ľudsky si s ním rozumieme. Ako ste ako rodina prežívali moment, ak si o tom vôbec vedela, keď ste sa dozvedeli, že mafiáni reálne plánujú vraždu tvojho brata? Nevedeli sme o tom a to, že sa takéto niečo
plánovalo, som sa dozvedela až z knihy a potom neskôr z jedného bratovho mediálneho výstupu. Až zimomriavky mi chodia po chrbte, keď si uvedomujem, v akom riziku títo ľudia ako tvoj brat a chalani zo skupiny elitných, čestných vyšetrovateľov Čurilovcov sa pohybujú. My pracujeme svoje práce, nemáme ohrozenie života, hej? Ale proste títo ľudia nasadzujú svoje krky pre našu bezpečnosť. Ako úprimne si myslím, že ako ja aspoň verím, že budúcnosť tohto národa im bude za to vďačná. Ak si vnímala toto jeho rozhodnutie, ak si ho vnímala, ako si ho vnímala, vystaviť sa nebezpečenstvu bez ochrany len preto, aby zabezpečil, že mafiáni neujdú spravodlivosti vďaka procesnej chybe. Mala si o tom vedomosť, alebo kedy si sa o tom dozvedela? Čo si o tom myslíš? Až z tej knihy a z jedného mediálneho výstupu. To, že rieši takáčovcov, to som vedela. Čo sú takáčovci, to som si prečítala. Samozrejme, že som chápala do istej miery to, že ako je to nebezpečné, ale to, že sa chystá vražda, toho som nevedela. Kam sme sa to ako štát posunuli, keď sa z čestných policajtov s tými najvyššími vyznamenaniami urobia na papieri zločinci, len aby ich mohli protizákonne nahrávať? My sme sa posunuli do doby, kde sa všetko v tomto štáte podriaďuje tomu, aby bolo zachránených pár ľudí okolo Roberta Fica. Pretože oni nemajú ako argumentovať na tom súde, iba teda procesnými nejakými pochybeniami a potom tým, že sa snažia skompromitovať a kriminalizovať týchto policajtov. Takže preto museli byť aj takto nelegálne tie odposluchy do tých kancelárií nasadené. Ja som presvedčená, že oni ich predtým mali preklepnutých zhora zdola, sprava zľava a keď nič nezistili, tak museli teda pristúpiť k tomuto. Zasa na druhej strane musíme si uvedomiť, že ak niekto potrebuje vytvoriť špeciálny tím na kompromitáciu policajtov, ktorí vyšetrujú tých Ficových ľudí, že to s tou trestnou činnosťou tej Ficovej bandy asi nebude všetko košer. No, tak. Ono, veď policajti sa snažili, respektíve mafiánske skupiny sa snažili policajtov spochybniť a skompromitovať vždy. Vždy ich namietali, vždy ich teda spochybňovali, vždy tvrdili, že sú zaujatí, či to boli Piťovci, Takáčovci, Sýkorovci, ale nikdy nemali tieto mafiánske skupiny moc ovládať štátne zložky a nikdy nemali toľko mediálneho priestoru, ako má teda Robert Fico s Tiborom Gašparom a so svojimi ostatnými ľuďmi. Takže preto sa trestná činnosť týchto ľudí rieši takto rozsiahlo v médiách, čo nie je šťastné. Pavol neskôr s istou dávkou ironickej metafory opísal sudcu, ktorý ho poslal do väzby ako unaveného družstevníka po žatve z filmu Vesničko má z Čediskova. To je známy československý film a všetci ho poznáme. A hovoril ti, Pálko, viac o tomto momente na súde a o tom, aký strašný pocit to možno, že je, keď o tvojej slobode rozhoduje niekto s takýmto prístupom? Nespomínam si na to, že by sme sa s bratom o tom rozprávali, len si presne pamätám na to, lebo my sme aj s manželkou Jána Čurilu pred tou pojednávacou miestnosťou, ako ich postupne na tie výsluchy vodili, čakali a teda viem, s akým znechutením alebo možno rozčarovaním vychádzal z tej pojednávacej miestnosti pán doktor Kubina, pretože mal naozaj pocit, že to, čo rozpráva, nedorazilo na druhú stranu stola, že ten sudca absolútne nepočúva to, čo mu tí policajti hovoria. A tiež prebehlo médiami to, že sudca mal dopredu pripravené príkazy na vzatie do väzby pre všetkých 4 týchto policajtov, pretože tie výsluchy začali teda vo večerných hodinách, čiže nestihol ich vypočuť všetkých v ten jeden deň do polnoci toho 15. septembra. Čiže bol napríklad Štefan Mašín bol vypočúvaný až nasledujúci deň, ale na príkazoch na vzatie do väzby teda figurujú dátumy 15. septembra a teda všetky mená. Štefan Mašín ten tiež povedal verejne pre médiá, že mal pocit, že sudca ho nepočúva, pretože si vraj v určitej časti toho, ako vypovedal, dal rúško,
ktoré mal mať teda na ústach, cez oči, že si tam nejako lahol v tom svojom kresle, že Štefan Mašín nevedel teda, že čo ďalej robiť. Sudca ho však uistil, že on ho ďalej počúva a teda, že môže pokračovať vo svojej výpovedi. Takže toto správanie sudcu vzbudilo teda dojem, že o tom, čo sa na tom súde stane a že všetci títo 4 policajti pôjdu do väzby vyšetrovacej, bolo vopred rozhodnuté a bolo úplne jedno, čo tam budú rozprávať. Ešte pre divákov objasni, kto je Štefan Mašín? Štefan Mašín je kolega bratov, kolega Jána Čurilu. Ďalším príkladom vykonštruovanej šikany je tzv. Kauza otočka pred väznicou, týkajúca sa člena Takáčovcov Patrika Vidašiča. Toho v lete 2021 prepustili z väzby, no hneď pred bránou ho legálne zadržali pre inú trestnú vec. Policajná inšpekcia z toho dodnes robí zločin Pavla Ďurku, hoci obhajca Peter Kubina dokázal, že tento postup Pavla Ďurku v minulosti preskúmal špecializovaný prokurátor, špecializovaný trestný súd, Najvyšší súd a Ústavný súd. A všetky tieto 4 súdy, alebo 3 súdy a prokurátor, nenašli na tom ani milimeter nezákonnosti. Avšak policajná inšpekcia sa tak chce postaviť ako nad najvyššie súdne autority v štáte a tvrdiť, že oni majú pravdu, aj keď 3 súdy povedali, že nemajú pravdu, aj keď prokurátor povedal, že nemajú pravdu. Toto je status vecí. A teraz otázka na teba. Čo si ty, Janka, myslíš? Čo to hovorí o stave inštitúcií na Slovensku, keď vás idú stíhať za úkon, ktorý aj Ústavný súd, ďalšie 3 súdy, prokuratúra označili, že sú úplne košer, v poriadku a zákonné? Že v tých inštitúciách a teda na inšpekcii a v tíme Veritas pracujú ľudia, ktorí sú ľahko ovplyvniteľní alebo ktorí sa z nejakého dôvodu boja alebo majú za takéto postupy niečo slúbené, pretože keď sa na to pozrie človek, ktorý zdravo uvažuje a má teda príslušné vzdelanie, tak musí vedieť, že toto skončí pri prvom strete s nejakým nestranným prokurátorom a v podstate tak sa aj stalo, lebo toto obvinenie už bolo zrušené. Celá táto vládna šikana vyvrcholila 3. marca 2026, kedy inšpekčný tím Veritas, po latinsky pravda, pod vedením majora Juraja Lukáča spustil akciu príznačnú a nazvanú Kajúcnik. Zadržali a obvinili celú skupinu. Jána Čurilu, Pavla Ďurku, Branislava Dunčka, Roberta Magulu, Romana Staša a Michala Šureka. Celé to 133-stranové uznesenie stojí na vode a na výpovediach ľudí, ako je Ján Káľavský, ktorý utiekol do Bosny, a Tibora Gašpara, obžalovaného v kauze Očistec, súčasne podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky, a Vladimíra Pčolinského zo Sme rodina, ktorý bol riaditeľom Slovenskej informačnej služby. Čiže otázka na teba, Janka, keď si sa dozvedela o tom, že toto obvinenie je postavené na svedectvách ľudí, ktorí utekajú do Bosny pred spravodlivosťou zo Slovenska a na výpovediach ľudí obžalovaných z korupcie, ako je Tibor Gašpar, aké boli tvoje pocity, aká bola tvoja reakcia, aké boli pocity tvojej rodiny, ľudí okolo teba? Tak no, keď sa takéto niečo stane, že tých policajtov zadržia, tak vždycky v prvom rade sa rieši rodina a teda riešia sa rodičia týchto policajtov. Bo však samozrejme, že niektorí už majú svoj vek, niektorí majú aj svoje ochorenia, aj teda vážne ochorenia, čiže my sa musíme postarať o nich. No a uznesenie 133-stranové čítajú ľudia, ktorí tomu teda rozumejú. A keď príde tá informácia, že je to celé postavené na vode, tak samozrejme je to úľava. Aj keď dopredu takéto niečo si myslím, že aj očakávame, lebo aby teraz po 5 rokoch sa zrazu niečo bombastické zistilo, si myslím, že je vysoko nepravdepodobné až nemožné. Aj keď teda akcia to bola veľkolepá, povolali sa teda kukláči asi z celej republiky, len pre brata prišlo 7 aut, pre Jána Čurilu asi 5, no a čiže dedina mala divadlo. Oni čakali od tejto akcie Kajúcnik podľa mňa veľmi veľa, títo ľudia okolo Roberta Fica, len celé im to ako si sa rozpadá. Už aj na základe teda toho obvinenia, ktoré bolo postavené na vode, ale vlastne vo všetkých týchto kauzách voči policajtom bývalej NAKA vypovedajú členovia mafiánskych skupín, vypovedajú Piťovci, vypovedajú Takáčovci, čiže my v tejto
republike fungujeme tak, že my sa pýtame momentálne členov zločineckých skupín, ktorí vraždili na objednávku, ktorí podpalovali autá, ktorí vypalovali ľudí, že či náhodou sa necítili nejako nekomfortne pri tom výsluchu s týmito policajtami, takzvanými Čurilovcami, či necítili nátlak, či nebodaj nezvýšili hlas. Takže za mňa je to také smiešne. Akcia Kajúcnik teda dopadla úplne inak, ako Robert Fico, Tibor Gašpar a Marek Para a ostatní očakávali, pretože jednak významne zlyhal dozorujúci prokurátor Žeňuch, ktorý netrafil súd, no a potom sudca Hajduk povedal, že celé to trestné stíhanie je nedôvodné. Len toto sa nikde v tom mediálnom priestore od Fica, od Gašpara alebo od Paru nedozvieme, že teda toto obvinenie už prešlo nestranným súdom a nestranný súd sa vyjadril tak, že nie, že nezhliadol dôvody väzby pre môjho brata a Jána Čurilu, kde boli tak odvážni, že ich navrhli, ale že dokonca aj to trestné stíhanie je nedôvodné. Ak by to neboli hnali cez ten súd, mohlo to skončiť bez tejto vety. Keď sa na celý tento prípad Čurilovcov pozriem komplexne, vidím v ňom ako občan, že sú tam zlomené dva z troch pilierov štátu. Prvé dva, exekutíva, silové zložky a tajné služby, sú kompletne zlomené a sprivatizované ľuďmi zo Smeru a ľuďmi, ktorí by mali sedieť v Leopoldove a nie v parlamente. Tretí pilier však, súdy, našťastie stále stojí ako garant zákonnosti. Pre mňa osobne je toto celé akési druhé nekrvavé slovenské národné povstanie. A veríš, že Palovo hrdinstvo a obeta položia základy pre skutočne nezávislú políciu v budúcnosti slovenskej demokracie? Určite je to tak, pretože od toho, ako dopadnú títo policajti, od toho, či naozaj budú rozhodovať nestranní a objektívni sudcovia, od toho závisí demokracia a právny štát v tejto krajine na nasledujúcich 10 rokov. Aj tak bude niekoľko rokov trvať, keď aj opozícia vyhrá najbližšie parlamentné voľby, kým policajti znovu nadobudnú odvahu alebo nejakú istotu, pretože to, čo sa stalo môjmu bratovi a jeho kolegom, je takým významným mementom a odstrašujúcim príkladom toho, že čo sa môže stať, ak vy ako policajt obviníte nesprávneho človeka. Takže je absolútne kľúčové a dôležité, aby tá šikana, ktorá sa vedie voči Čurilovcom, bola adekvátne doriešená, aby rozhodli nestranné súdy tak o pánoch policajtoch Čurilovcov, ako aj o tej druhej strane, či už o Čistci, alebo o Dušanovi Kováčikovi, alebo o ďalších kauzach. Existuje podľa teba, a možno, že vy, keď sa rozprávate, keď spolu komunikujete, nejaká cesta von z tohto marazmu? Proste vytvára sa taká komunita ľudí, ktorí majú skúsenosť s touto šikanou a zjavne stáva väčšou a väčšou. Čo by si odkázala tým druhým, ktorí možno, že nie sú tak viditeľní a budú vidieť naše videjko? Čo by si im odkázala? Vieš, že trpia, vieš, že majú podobnú situáciu a či vidíš nejakú cestu von z tohto tunela? Podľa mňa je cesta sa nevzdať, cesta je o tom hovoriť. Každý podľa svojich možností, či už vo forme len takýchto rozhovorov, alebo neviem, natočiť videá a verejne vystúpiť na sociálnych sieťach, alebo aspoň okomentovať, alebo sa postaviť na ten protest, proste aktívne sa zapojiť. A to, že momentálne je veľa múdrych, šikovných a schopných ľudí utláčaných do úzadia, žiaľ Bohu, je to tak, pretože momentálne sa najviac cení lojalita, nie to, čo má niekto v hlave, to práve naopak. Ten musí byť potlačený, ten nemôže byť na vedúcej pozícii a tí ľudia, teda blízky vládnej koalícii, sa obklopujú ľuďmi, ako je napríklad Pavol Gašpar v Slovenskej informačnej službe, ktorý tam absolútne nemá čo robiť a je tam len preto, aby riešil to, čo Robert Fico potrebuje na šikanu poctivých ľudí. V autoritatívnych systémoch, ktorým sa stáva
aj naša Slovenská republika, je dôležitejšie lojalita než inteligencia, lojalita než profesionalita. A potom to tak dopadne, tak ako vo Venezuele, potom to tak dopadne ako v Rusku, potom to tak dopadá ako v týchto autoritárnych systémoch, kde proste je to totálne neefektívne a totálne to ide ekonomicky dolu vodou, životná úroveň ide dolu vodou a to je tá daň, ktorú platíme my všetci. Aj tí, ktorí nie sme v domácom väzení, ako Pavol Ďurka alebo ďalší členovia skupiny Čurilovcov. Posledná otázka. Ak by si mala možnosť poslať odkaz Robovi Ficovi, ktorý ja verím, Robo, pozeráš. Ja verím, že pozeráš. Ak by si mala možnosť poslať odkaz Robertovi Ficovi priamo do očí v mene celej vašej rodiny, čo by si mu odkázala? Vieš čo, ja si myslím, že sú ľudia, ktorým sa neoplatí niečo odkazovať, že sú ľudia, s ktorými sa nejako neoplatí komunikovať. Robert Fico podľa mňa presne vie, čo robí. Ja si myslím, že on ani nie je spokojný s tým, že kam sa to až dopracovalo. Myslím si, že on chcel aj v tých slovenských dejinách zanechať nejaký iný odkaz, aký zanechá, pretože Robert Fico zanechá v dejinách odkaz taký, že v našom štáte za jeho vlády prekvitala korupcia, prekvital klientelizmus, že boli pokusy o zrúcanie právneho štátu, o narušenie princípov demokratického štátu. Čiže ak niekedy on chcel byť štátnikom, čo si myslím, že chcel, ja si myslím, že on chcel inak vstúpiť do tej histórie slovenskej politiky, že on tým dosť sám trpí. Podľa mňa on nechcel byť tam, kde je teraz. A on to všetko vie, takže niečo mu odkazovať. On presne vie, čo teraz robí.